ten oný, ten benzína Slovakia. BMW S3, 33-ročný technik do šale. 33-ročný. No ten Nissanista mal 20. Tomášom Erdelim, ktorý s tým volantom trošku lepšie krúti, aj keď už... Však to má zahrievačku. A držíme mu palce, alebo to išlo? Takže na ničo nie idú dvaja na tom istom aute. Mení sa, že povedal. Čo? Povedal, že mení sa.